Dnes sa pozrieme na objektív, na ktorý som bol naozaj zvedavý. Toto je úplne nový Tamron 12 až 20 mm f2.8. A hneď na začiatku poviem jednu vec. Toto nie je len ďalší ultra široký zoom. Po pár dňoch testovania mám pocit, že Tamron týmto objektívom ukazuje úplne nový smer. Keď mi objektív prišiel na test, myslel som si, že to bude jednoducho ďalší ultraširoký zoom od Tamronu. Ale po pár dňoch testovania a používania musím povedať jednu vec. Toto už podľa mňa nie je ten Tamron, na aký sme boli zvyknutí. A teraz nemyslím ohnisko, nemyslím svetelnosť, myslím celkový pocit z objektívu. Spracovanie, ovládanie, detaily. Prvýkrát som mal pocit, že držím v ruke objektív, ktorý pôsobí podobne prémiovo ako Sony GM-ko. Nehovorím, že je to GM-ko alebo že má rovnaký optický výkon. Myslím tým ten pocit, keď ho vezmete do ruky. Všetko sedí, nič nepôsobí lacno a je vidieť, že Tamron si dal na tomto modeli naozaj záležať. Poďme sa ale pozrieť na to, aký je v praxi. Ja objektívy netestujem na testovacích tabuľkách, som kameraman a zaujíma ma hlavne to, ako sa s tými objektívmi pracuje počas reálneho natáčania. Tento Tamron 12 až 20 mm som zobral na natáčanie aftermovie z akcie, na natáčanie nejakých hudobných videoklipov, ale aj na produkciu videa pre školu. Natáčal som učebne, kuchyňu, chodby, interiéry a práve tam som pochopil, prečo tých 12 mm dáva obrovský zmysel. Veľakrát som už jednoducho nemal kam ustúpiť, pri 16 mm by som bol nalepený na stene, tu som zrazu dostal oveľa viac priestoru. A úprimne, čakal som, že pri 12 mm bude perspektíva oveľa agresívnejšia. Samozrejme, keď sa priblížite k človeku nejak na detail alebo niečo dáte úplne do rohu toho záberu, tak tá perspektíva sa prejaví. Alebo ak natáčate niečo zo spodu alebo z hora, tak proste tá perspektíva toho širokáča sa určite na tých 12 mm prejaví. Ale pri bežnom natáčaní interiérov alebo širokých scén mi to vôbec neprekážalo. Práve naopak. Veľakrát som bol rád, že ten záber je taký široký, aký je. Čo ma ale prekvapilo asi najviac, samotná konštrukcia toho objektívu. Objektív váži približne 570 gramov, na dĺžku má 12 cm. Takže dá sa povedať, že je to celkom malý, ľahký, prenosný objektív, ktorý hodíš do batoha a hotovo. Objektív je utesnený proti nepriaznivému počasiu, nemusí sa báť, že ak niekde budeš fotiť, točiť niekde vonku, bude trošku pršať, objektívu sa nič nestane, aj pri bajonete máš tesnenie. A keď sme už pri tom spracovaní, poďme sa pozrieť na to ovládanie. Tu si podľa mňa Tamron zaslúži veľkú pochvalu. Tých ovládacích prvkov je naozaj veľa. Máte tu klasický prepínač AF, MF, dve programovateľné tlačidlá, custom switch, ktoré musí cez Lens Utility od Tamronu priradiť rôzne funkcie. Zámok zoomu, zámok ostrenia, prepínač klik pre clonu, zámok clony a samozrejme USB-C konektor. Úprimne dlho som nemal v ruke objektív, ktorý by ponúkal toľko možností prispôsobenia. Jeden môj postreh tým tlačidlám, ja mám na Sony nastavené DMF, to znamená, že aj keď mám zapnutý autofokus, stačí, že chytím ostriaci prstenec, pootočím a môžem manuálne preostriť. Je to super, ale zároveň sa mi už viackrát stalo, že som nechtiac pri natáčaní sa toho prstenca dotkol, lebo trošku to pootočil a objektív preostril. Tamron to vyriešil veľmi jednoducho. Na objektíve je zámok ostriaceho prstenca. Keď ho zapnem, prstenec sa síce ďalej otáča, ale objektív naň nereaguje. Možno to znie ako maličkosť, ale presne takéto maličkosti robia rozdiel medzi dobrým objektívom a objektívom, s ktorým sa pracuje výborne. Páčia sa mi aj samotné prstence, máme ich tu 3, ostrenie, zoom, clona, majú príjemný odpor, pôsobia kvalitne, ostrenie, zoom sú pogumované, clona je taký plast, ale spĺňajú presne všetko to, čo by som od objektívu tejto kategórie očakával. Ďalšia vec, ktorú ako kameraman veľmi oceňujem, je interný zoom. Objektív sa pri zoomovaní vôbec nevysúva, ale tie členy vo vnútri sa pohybujú. Je to vidieť na tom prednom výpuklom člene, ako sa to pohybuje. Vo vnútri sa to síce pohybuje, ale samotné telo toho objektívu zostáva rovnako dlhé.
Na gimbal, ak to dáš, je to úplná paráda. Raz ho vyvážiš hotovo, nemení sa zásadne ťažisko, nemusíš nič znova nastavovať. Ak často natáčaš na gimbale, ak chceš širokáč, toto je podľa mňa jedna z najväčších výhod toho celého objektívu. Autofokus počas testovania fungoval výborne, bol rýchly, bol presný, bol tichý. Za celý čas som nemal situáciu, pri ktorej by som si povedal, že autofokus nestíha, alebo to ostri niekam inam. Rovnako spokojný som bol aj s ostrosťou toho objektívu, počas testovania som nemusel riešiť, či je to dostatočne ostré, jednoducho som len natáčal. Či už exteriéri, či interiéri, obraz bol krásne čistý, detailný. Čo sa týka najkratšej vzdialenosti zaostrenia, na 12 mm je to 18 cm od čipu, na 20 mm je to 28 cm od čipu, čiže aj nejaké tie detaily na ten ultra širokáč si spraviť vieš. Tento objektív ale nie je úplne bez výhrad. Najväčším mínusom pre mňa je vypuklý predný člen. To znamená, že tu nenájdeme klasický závid na filtre. A keďže ja ako kameraman používam NDčka prakticky stále, toto je asi jediná vec, ktorá ma naozaj zamrzela, ale tak je to 12 mm na full frame, niečo za niečo. Áno, objektív má zadný držiak na fóliové filtre, pre fotografa alebo aj pre kameramana to môže byť zaujímavé riešenie. Ak si nájdeš také filtre, ktoré tam budú pasovať, ak sa nájde nejaký výrobca, ktorý to vyrobí alebo ktorý to už vyrába, dá sa to tam dať, ale ja by som určite privítal radšej klasický závid vpredu. Asi by to potom bolo, alebo asi by to bol potom možno väčší objektív, neviem. Ale dá sa vymyslieť aj dopredu, ak máš nejakú 3D tlačiareň alebo niečo, určite sú riešenia, kde si vieš dopredu dať aj nejaké filtre aj na takýto typ toho objektívu, kde tam nevieš naskrutkovať normálne NDčka. S tým vypuklým členom ešte jedna drobnosť. Pristihol som sa, že vždy, keď som objektív niekde prenášal, odkladal, tak automaticky som nasadzoval krytku. Mimochodom, tá krytka je výborná, je veľká, dobre sa chytá, jednoducho sa nasadzuje, ale ten vypuklý predný člen vo mne prirodzene vzbudzoval rešpekt. Nechcel som riskovať, že ho niekde poškriabem, tak som stále nasadzoval na ten objektív tú krytku. Nie je to veľký problém, len som si to uvedomil počas toho používania, že som to tak robil. Alebo som nechcel, aby sa tam nejaký ten prach dostal, keďže ten člen sa pohybuje. Takto jednoducho. Komu by som tento objektív odporučil? Ak natáčaš, fotíš krajiny, architektúru, interiéry, alebo natáčaš v nejakých stiesnených priestoroch, alebo dokonca natáčaš vlogy, myslím si, že budeš s týmto objektívom spokojný. A ak často používaš gimbal a chceš širokáč, tak tento objektív si zamiluješ. Takže aký je môj záver? Najväčšou novinkou je to, kam sa ten Tamron opäť posunul. Spracovanie, ovládacie prvky, pocit z toho objektívu, interný zoom, výborný autofokus, výborná ostrosť. Ak by ste sa ma po tomto teste spýtali, čo je na tomto objektíve najlepšie, možno by som nepovedal, že 12 mm, ani že 2,8 clona. Najviac ma baví ten pocit, aký z neho mám pri práci. Už to nepôsobí ako nejaký taký objektív, pri ktorom hľadáš kompromisy za nižšiu cenu, že chceš širokáč, ale za nižšiu cenu, tak si kúpim toto. Je to prémiový nástroj, ktorý je radosť používať a presne toto je ten najväčší posun, ktorý sa Tamronu podaril. A samozrejme ako bonus, rozsah 12 až 20 mm na full frame a clona f2.8, bajonet Sony E, ktorý som testoval ja, potom máme aj bajonet na Nikon. A ak toto je smer, ktorým sa Tamron bude uberať aj ďalej, tak sa úprimne teším na ďalšie tieto novinky, ktoré Tamron vydá. A posledná vec, cena cca 1700 €. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, daj odber a zase sa vidíme niekedy na budúce. Čau.